Pozri, máš takýto príklad. 2 lomeno 18 krát, dajme tomu 36 lomeno 158. Vidíš? Ideme krátiť. Tu ideme krátiť, lebo tu sa dá krátiť. Ale to, že ideme krátiť, neznamená, že budeme robiť 2x36 a 18x158. Vôbec nie. Krátiť znamená deliť. Pozeraj. Pozrieš si čísla. Hore, dole a na kríž. Vidíš? Dá sa niečo krátiť? No jasné, že sa dá. Pozri. 18 a 36 sa dá krátiť. To znamená, že budeme obe čísla deliť koľkými? 18 v tomto prípade. Z 18 vznikne jednotka a z 36 vznikne dvojka. Delili sme 18 a 36 tiež 18. Tieto dve čísla sme delili jedným a tým istým číslom, čiže inými slovami povedané, sme krátili. Vidíš? Krátiť znamená deliť. Krátiť nie je násobiť. Je to tak? Dá sa tu ešte niečo krátiť? Dá. 2 a 158 koľkými? 2. 2 a 158 dvomi. Z dvojky ti ostane jednotka a zo 158 ti ostane 158 deleno 2, no tak to je 79. Vidíš? A až teraz môžeš násobiť. Keď sa už nedá krátiť, až vtedy môžeš násobiť. Rovná sa 1x2 je 2, lomeno 1x79 je 79. 2 lomeno 79. Dobre, nie?